Zrazu mi někdo ťuká na dveře a dal na morávku a vím, co je, co chce. A říká mi, já se tak těším. tak jsem si říkal, aha, ok. Přestože se zvláště v českých seriálech zapsal jako záporák, Karpíšek ve Vyprávi nebo hokejista násilník Martinčák v Ordinaci, ve skutečnosti je úplně jiný. A neživí ho jenom televizní a filmová kamera, ale také divadlo. Dokonce vystudoval i muzikálové herectví. Co vše nám řekne o mužích? To se snad dozvím od mého dnešního hosta, herce Jána Jackuliaka. Ahoj, vítám tě. Ahoj. Tak co vše o mužích nám řekneš? Ty teď jsi součástí krásného představení Studia 2. Vše o mužích. O čem to je? Tak teď nevím, jestli mám povědat slovensky nebo česky. Je to na tobě. Takže budu tak střídat, jo. Vše o mužích, no, tak je to Miro Gavran, napsal výbornou hru, výbornou vlastně tragikomedii a je to více příběhů o mužích různých jako sociálních vrstev a tak. Se to tam střídá a musím říct, že je to fakt výborně napsaný, má to tak na branku. Mm-hmm. A je to taková herecká příležitost, protože tam vystřídám, já nevím, 6 rolí. Takže, tak. A všichni, no. A takže tímhletím plujem a má to 2 hodiny. A tak je to příjemný večer. Kromě tebe je tam ještě Petr Pecha. Petr Pecha, Tomáš Novotný. Inspirovali jste se něčím z vlastního života, když jste to zkoušeli? Ano, tak je tam, já budem slovensky hovorit, je tam taká věc, že režírovala to Jana Janiková, čo byla naša profesorka na JAMU. Čiže my jsme se vlastně stretli 3 ročníky. Já jsem nejstarší, potom je Tomáš Novotný a potom je Peter Pecha. Čiže Jana si nás tak zobrala zo svojich ročníků, vyskladala tento tým vlastně z jej ateliéru, z Janáčkové akademie a zobrala nás podle toho, vlastně akým spôsobom my prežívame svoj vlastný život a myslím, že je to tam dosť cítiť aj vidieť v tom predstavení. A mám radosť z toho, že vlastne aj tej Jane si tak splnil ten sen, že si vlastne tú svoju prácu, ktorá bola na JAMU a ktorú má za sebou na Janáčkovej akadémii, že si tak ako preniesla do toho konkrétneho divadla. Čiže fakt je to podľa mňa veľmi dobrá inscenácia. Príďte sa pozrieť a stojí to za to. Potrápila se Jana Janěková s 3 muži hodně? Tak ale tam je to zaujímavé, že oni to už predtým uvádzali. Mm-hmm. Práve Studio 2. A tiež to režirovala Jana Janěková, ale hral tam myslím, že Maroš Kramár, Filip Blažek a Mišo Slaný, ale Michal Hrubý, čo je principál Studia 2, tak sa rozhodol to ako vrátiť naspäť s iným obsadením. A Jana sa samozrejme potrápila, pretože vlastne ona hovorila vždycky, že ona nestúpi druhýkrát do stejnej řeky. A vstúpila, pretože ju bavilo to, že má svojich študentov. A to skúšanie bolo dosť náročné, pretože my sme skúšali a prišiel COVID. Stop. Mm-hmm. Skúšali a zase niekto ochorel. Stop. A skúšali 2 dni a niekto nemohol, pretože musel do karantény, stop. Čiže, a potom sa to presunulo, a zase sa to presunulo a nakoniec už povedali, že teraz to naskúšame a mali sme na to fakt 10 dní. 10 dní na túto ťažkú hru, takže sme sa tak zasústredili všetci, boli sme zatvorení od rána do večera v divadle a je to von. To je super. Je to dobrý pocit, že po takové době a takových peripetích se povede představení, ktorý se líbí. A za 10 dní to jste možná rekordmani čeští. je to pocit, ale já úplně mám také naplnění z toho, že je tam plno, že ty ľudia v této době přijdou a že se baví a zároveň nie je to představení nie je len bulvárné, nie je len o tom, že tam vytváráme humor, ale vážně jsou tam aj dosť náročné scény, kedy fakt celé hľadisko stichne a kedy im dochádza, že život je o tom, o rodine, o vzťahoch, o tej úprimnosti. Čiže nie je to len vlastne hodené do komédie, ale sú tam vážne momenty, kedy zamrazí. A toto je podľa mňa úplne perfektné na tom predstavení. Že sa tam strieda, že to vyvážené. Mm-hmm. Že to nie je len to, že sa ľudia prídu baviť, ale pozrú si aj príbeh z inej strany. Čož si myslím, že tá Jana fantasticky urobila. Divadelní herectví je jiné než filmové a televizní a naši diváci tebe hlavně začali vnímat jako toho Karpíška, nejdřív takového estébáka a
A potom v podstatě docela příjemnýho fajn chlapa ve vyprávě v seriálu. Mm-hmm. Pak jsi se vrátil do ordinace, nebo v ordinaci, kde jsi nejdřív byl zamilovaný a pak si tam mlátil Danu Morávkovou. Ta na to tady vzpomínala, jako si to vlastně užívala. Která ta role tě bavila víc? Co se týká výpravy, tak tam to bylo takové, že vlastně byl to můj první velký projekt. Čiže, a já jsem se potkal na placi se Skopalem, se Štěpničkou, s pánmi herci. A to byla fakt velká škola pro mě. S paní Žilkovou, velikánská škola. Fakt vážně za to vděčím, absolutně. A tam jsem se hodně naučil a výpravě byl pro mě projekt, který mě tak jako posunul do také jiné sféry herecké. A co se týče ordinace, no tak s Danou Morávkou jsme se našli, jak řekl. A taky jsem se hodně učil. Ale tak, ordinace v Růžové zahradě česká. A moja rola Martinčáka ma absolutně zapísala v českých dějinách, podle mě. Protože já kamkoliv přijdem, tak všichni mi říkají, to je ten, co mlátil Morávkovou. Jenom taxikáři mě říkají Karpíšek. Nevím to rozdělení proč, ale asi tam něco bude. Se taxikáři nekoukají na ordinace. Ale se koukají na vyprávy. A vlastně je to denní seriál. To znamená, že vlastně to se tam natáče, se to vlastně priebežně ide. Já jsem si prečítal ty scénáře a hovorím, po prvej sérii, keď jsem hral toho, nevím, pro toho príjemného, zamilovaného, nevím, přišla ta druhá série, ale že pre Boha, že čo jste tu za mě urobili, úplného, a oni, no víš, ono to funguje, že tvoje tvář je taková, že oni ty lidi, jim přijdeš tak nesympatický, tak to, ono to tak jako ještě vyvážíme. OK, chápem s mojou tvárou, ale to, že v dennom seriáli máte mlátiť herečku, ktorá je velice oblíbená v Čechách. A teraz ju mlátite, znásilňujete, mienite na ňu zbraňu. A takéto veci hovorí, že pre Boha, veď ma to zabijú v tých Čechách tí ľudia. Vám budú nenávidieť. No, ale však vy to tak hezky hrajete, a to tak, že to bude hezky. Tak sme to točili. A samozrejme už mám odozvy, ale musím z druhej strany povedať, že bol to veľký zážitok pre mňa, pretože som počul, že tá sledovanosť neskutočne stúpla. Vtedy, protože v dennom seriáli takéto věci točit se, to se nevidí. A mám jeden taký zážitok obrovský s Danou. Točili jsme znásilnenie. A také znásilnenie, že já prídem opitý a takto na liekoch a tak. A hovorím si, ja, keby to bol film, tak sa to dá, že to sa pripraví, že s Danou a hovorím si aj Dana. Nebolo mi to veľmi príjemné. Ako popravde, zavolal si nás režisér, všetkých poslal preč, hovorí, ja bych chtěl, aby si sundal kalhotky, toto, a tak, aby si vyslíkl a ho skočil na ní, prostě normálně znásilnění, ale že prepáč, pro mě, ale to je denní seriál, že to je jako, to není film. Oni to tak chtějí, aby to tak bylo, že prostě to uvidíš, že to bude fungovat, tam jako funguje, že. Tak jsem seděl v té šatně, hovorím, ježišmarja, to nechcem točit, takéto věci, to už je cez. Zrazu mi někdo ťuká na dveře a Dana Morávková, co je, co chce. A už říkám, já se tak těším. tak jsem si říkal, OK, tak je to v pohodě tady v Čechách. Okay, Takže jsi měl strach spíš z Dany, než jak to přijmeneš? No tak ze všeho, ale ze všeho jsem měl strach, jako popravdě, protože to není sranda. Není to sranda, jako. A to je ještě taková historka, rychle řeknu, já jsem jel tady vlakem do Karlových Varů natáčet Rapla. A seděl jsem ve vagónu a tak nastoupilo 6 romských spoluobčanů a říká, ty vole, to je on, to je ten, co mlátí Morávkovou, to je on. A já jsem říkal, ježišmarja, ten mě sundaj tady ve vlaku, ježiš, to bude pruser. Pojď za ním. Ne, kluci, to je jenom fake, to je seriál, my se s Danou máme rádi, to je v pohodě, my to jenom točíme. Že seš to ty? No jo, jsem to já. Jo, dej i za mě, kámo. Já jsem tam seděl v tom vlaku a kluci, nechte to. A oni, to je super, jo, dej i za mě, jo, bude super, jí mláčíš. To čo je už za úlet. Takže takéto historky mám. Potom tady v Bíle na nádraží mě jedna babička
opľula, slovensky poviem. Tak. Fakt? No. Ať sa vrátim na Slovensko, když mám české ženy. No s mojou tvárou... Užil jsi teda s tím hodně, s tou rolí. Uh-huh. Nemrzelo tě to, že skončil ten Martinčák? Mrzelo mě to. No. Tak skončilo to tak zvláštně. Ale tak to bývá pri tých denných seriáloch a mrzelo ma to, lebo ma to bavilo, ale už to asi nešlo ďalej ťahať viacej. No všichni čekali, jestli ji zabiješ, nebo co budeš, jo? No, a tak to ne, snad pro Boha. Ty jsi zažil kdysi svůj velký boom slávy, založili jste kapelu a téměř přes noc jste se stali velmi slavnými. Uh-huh. Co to s mladým klukem udělalo? Vlastně z ničeho nic jste takhle vylítli. No to si presne pamätám, že to bolo po prvom odvysielaní tej relácie. Sme, to byl X-faktor? Áno, X-faktor. Sme úplne vyleteli hore a ráno som vstal, išiel som na raňajky v hoteli tu v Prahe a pozrel som sa a tam bolo fakt, dole vo foaje nás čakalo asi, nebudem preháňať, keď 30 reportérov, kamery. Hovorí, že to je akože nastražené, alebo čo to je, a že úplne sme tak normálne sme chodili jak na poradovníku, že tam sme robili pre ten časopis rozhovor, tam, tak toto. A druhý deň sme, alebo tretí deň sme pozerali časáky a tam v Bravičku sme mali plagát, ja som v Bravičku, bože, v Popcorn časopis a tieto pre tínedžerky. A... No, tak ja som našťastie zostal nohami na zemi. Ale asi myslím, že nebolo to tým, že by som si povedal, že musím zostať na zemi, že by som bol taký ako frajer, ale tým, že som tomu nerozumel, že čo to je. Mm-hmm. Že som to nechápal. Že to ako, tak, to bolo fakt behom jednej noci. A potom sme vyhrávali hitparády v rádiách. Volali nás všade, ochranku sme dokonca mali. A hovorím, to čo je? Že no, pristavilo obrovské auto, limuzína. Zrazu, že cez víkend obrovský zárobok finančný, taký, že to som nezarobil podľa mňa za celý život. A bolo to veľké, no tak niekoľko z nás to nerozdýchalo. Mm-hmm. To si skôr myslím, že zamávalo to so mnou s tým, že ja som si povedal v tom momente, že teraz sa budem učiť. A strašne som sa, veľa som sa pri tom naučil, hlavne v showbiznise. Ale čo som pochopil, že ja nevzládam tie vzťahy, nevzládam tie debaty, nevzládam tie akcie. Ja sa tomu tak ako vyhýbam, trošku jemne asociálny typ. Žiadny večírky a tak dále. Večírky byli, to áno, to bolo všetko. Komplet. Kompletka, áno. Bolo všetko so všetkým všade. A som rád, že som si tým prešiel, pretože ma to veľmi posunulo, veľmi mi to dalo do života. A je to vec, ktorú by som odporúčal všetkým takto zažiť. Ja viem, že to ťažké, ale... Musíte byť dosilní, aby ste to dali, lebo trvalo to 2 roky a potom sme sa strašne rozhádali a rozišlime sa. A co tam byl za problém v OLX? Že ste byli moc slavní, nebo ste moc vydelávali, nebo ste každý měli jiný pohled na tú vec? To bolo zvláštne. My sme boli najlepší kamaráti v divadle, uh-huh. Partia. A vlastne sme potom zistili, keď sme začali dozarábať, a keď sme boli veľmi slávni, že... Každý tú slávu a aj tie financie začal vnímať inak. Hmm. A to zrazu ukázalo, ako sme každý hodení. A nastali veľké rozpory. A je to normálne, pretože keď je 6 borcov dohromady, tak tam musí byť jeden, ktorý to takto drží a povie, že teraz budete robiť toto. Teraz budete robiť toto. A to nešlo. My sme nemali nikoho, kto by nás takto držal. Čiže tam bolo 6 názorov. Hmm. Tým pádom my sme v štúdiu nad jednou pesničkou strávili aj, ja neviem, aj 3 týždne, čo bolo úplne hádky a šialenie, no nebolo to dobre, už ku koncu teda, už to nebolo dobré, čiže som aj rád, ja som ako prvý odišiel z tej kapely, som si povedal, že nemám na to, aby toto už som nedával a povedal som, končím chalani, ďakujem veľmi pekne za zážitok a odišiel som ako prvý. Ta tvoje sláva měla ešte jednu daň, s tebou prestala mluvit vlastní sestra. Áno. Nemrzelo tě to, že vlastně si na jedné straně si se proslavil, na druhé straně si vlastně ztratil na nějakou dobu nejbližšího člověka? A proč to vlastně? Ona na tebe začala žárlit, nebo? To je nádlho. Ten vzťah s mojou sestrou bol velmi vyhrotený už od dětstva. Hmm.
Tam si myslím, že bol veľký problém v tej výchove od rodičov, čo sa týkalo staršej sestry a mladšieho brata. Že tie musela hlídať a tak ďalej. Áno, čo v tých malých mestách je normálne, v úvodzovkách, ak by som to povedal. A tá sestra ma proste nemala veľmi rada. No. A zrazu videla, že sa mi darí a ja som ani nevedel, ako sa mi začalo dariť. Som to nechápal vlastne tiež. Celkové toto šialenstvo. No a sestra so mnou prestala hovoriť a potom sme sa dali tak nejak dohromady so sestrou, aby som jej povedal, že počúva, ja tu nie som od toho, aby som si s tebou dokazoval, že kto je v rodine lepší. Mne sa zadarilo, keď budeš čokoľvek potrebovať, som tu pre teba. No a ona ma začala tak vnímať, že nie som až taký debil, ako si myslela. Tak to mám doslova povedať, lebo to sú tie súrodenské vzťahy. No a keď sme sa porozprávali o tom a ona mi povedala, objala ma, že dňu ďakuje, tak o 3 dní na to zomrela. Takže tak, no. Takže tak sa to tak vyrovnalo so sestrou. Co sa stalo, že takto najednou? Praskla jej cievka v hlave. Uh-huh. V spánku. V spánku, čili uh-huh. bez šance. A nikto netušil, že je takhle nemocná? Nie, len začala boleť hlava. Uh-huh. Vôbec, ona nebola nemocná. To úplne, že divné celé. Jak jsi se s tím vyrovnal, že najednou s člověkem, s kterým jsi se udobřil, tak odešel, aniž jsi se mohl rozloučit? No ne, doteraz jsem se s tím nevyrovnal. Hmm. Jako, chyba mi, no, ale už to tak je, tak to musím tak vnímat, čo ma najviac trápí, je to, že to tak jako celou našu rodinu, tak jsem dal úplně tam. Ale je to tak, prostě je to tak, musím to tak vnímat, je to tu, bolo to. Nedá sa s tým už nejak inak pracovať, no. S tým sa človek nevyrovná. Pak ale onemocnila aj tvoje maminka, že jo? Áno. To byl další šok, další rána. Tam ste to zvládli? No, zvládli, tak narodil sa mi syn, tak myslím, že to bol obrovský liek. Mm. Taký farmaceutický liek. A tvoje žena, že jo, ktorá ťa držela asi? Áno, áno. Tiež. A celkovo a ja si prechádzam obdobím, kedy sa dávam tiež, akože teraz, ako sa mi narodil syn, celé sa to tak akože celé do poriadku, aj ja si tak hľadám svoju cestu a myslím si, že dobre si ju hľadám, že to v poriadku. Že si ako narozením syna dozrál, že si sa ako usadil? Aha, áno. Myslím, že hej, ja som bol veľký rebel. Jo? Aha. Ale musím povedať, že nie je taký rebel, ktorý bol primitívny. Mhm. Dosť vnímavý, dosť, ale užíval som. Čiže to rebelstvo mi aj zanechalo nejaké stopy, čo je v poriadku, absolútne v poriadku, pretože môžem povedať, že som zažil 8 životov vo svojom živote, ale teraz je to také, že sa tak konečne začínam usádzať a ja to cítim, lebo som začal písať veci, začal som písať aj knihu, začal som písať texty a tak a zrazu mi to tak, ako keby som dostal rozum. No. No tak pomenovať. Kolem tej 40-ky, že človek ako dospieje. Nestáva sa to často. Myslím, že tam veľké faktory hrá syn. Mm-hmm. Že tam hrá veľký, akože to je taký fokus, lebo to je zrazu, že tam to smeruje celé. Vidíš v niečem ve svém synovi sám sebe? Už teď, i když je malej? Áno. Jo. Mm-hmm. Vidím, no. Bude to veľký rebel. To bude určite. To už vidím na ňom v tých očiach, to zlo. Ale ako dobré zlo, no, že nebude. Lebo je taký rozdiel, že keď človek povie rebel v dnešnej dobe, tak všetci si ako bulvárne vysvetlia, že jež, to je ako drogy a alkohol a sex a toto. Áno, všetko tam bolo, všetkým sme si prešli všetci, ale keď si človek k tomu pristupuje tak inteligentne, alebo, to je zlé slovo, alebo tým, že u toho premýšľa, tak je to rozdiel ako to, že sa akože spustím a potom plávam životom. Čiže to je fakt veľký rozdiel, že to rebelstvo mi niečo prinieslo. Tak. Ta situace v Čechách v kultúře není jednoduchá, teď po covidu už vůbec ne a nebyla. Jak je to na Slovensku momentálne s kultúrou, se showbiznesem? Na Slovensku je to celé úplne zlé. Čím to je? Vy Slováci ste pro nás často byli vzorem, co se týkalo televize, filmu, divadla. Co se změnilo? Toto je veľmi dobrá otázka. A vlastne za toho starého režimu, tá partia tých hercov, ktorí boli tí Slováci herci okolo Národné divadlo, keď si pozriem od
no nebudem ich menovať teraz všetkých, tá celá generácia od toho dočulomanského zvaríka, proste herci, obrovskí herci. Tie filmy, tie seriály, tie pondelky, ktoré boli vysielané naživo. Koliba, jak fungovala. Zrazu prišla revolúcia, dostali sa k moci postkomunisti, ktorí samozrejme mali kontakty. Celé to tam zničili. Koliba je absolútne že zničená. Celý filmový priemysel slovenský je nie že v troskách, ale to už je pochovaný absolútne. Teraz dúfam, že aspoň trošku rastie, ale samozrejme ako s českým priemyslom naraz. Tie generácie sa nedajú povedať, tých hercov je už teraz málo, lebo nemajú akú výchovu mať. Zmenilo sa to tam veľmi v tom, že my sme mali 30 rokov po páde, sme mali pri moci ľudí, ktorí stále boli vlastne nastavení tým komunistickým štýlom života, ale v kapitalizme. Čiže to Slovensko je, ja to poviem nároveň, totálne rozkradnuté. Totálne. Je to cítiť v tom filmovom priemysle, je to cítiť všade. A je tam len vyvolaná partia ľudí, ktorí si hovoria naši ľudia, ktorí si môžu akože určovať, ako to bude. No, stala sa taká vec, že stala sa vražda novinára, čo už bol absolútny vrchol. Absolútny vrchol proste toho hyenizmu, čo sa tam dialo. A stala sa revolúcia, dostala sa k moci iná garnitúra, ktorá to čistí, ktorá sa to dáva do poriadku, ale ani to nie je v poriadku nás. Akože je to, ja sa len bojím, že to neskončí na tom Slovensku vôbec dobre. Nemá to východisko moc teďkon, že ako nevidíš svetlo na konci tunelu? Nevidím. Nevidím, lebo keď už v jednom štáte začne vojna policajtov, je zlé. A to je už to, už, že vonia tie protesty, čo boli teraz v Bratislave. No, akože nie som pesimista, nechcem byť ani voči svojmu synovi, ale to, čo je, takto. Odpoveď na tvoju otázku je tá, že, a pochopíš ma veľmi dobre, že nenechám študovať môjho syna v našom štáte. Čo je presné, ak mi rozumieš. Nemyslím to vzlom, ja Slovensko mám rád, Slovensko je krásne, ľudia sú tam, akože tradície, všetko, veď, ako to, aké to bolo, ale teraz, čo tam je, to je taký bordel, tak niečo tak neuchopiteľné, tak zlé, ľudia sú zlí, to, čo ja počúvam na svoju adresu napríklad. A to, že sa mi napríklad, akože sa snažím pracovať aj v Čechách a vytváram si projekty na Slovensku, nie je to o tom, že ja sa chcem niekam dostať, že teraz som tu Jackuľak a bijem sa do hrudia a poďte všetci ma žerte. Nie, je to o tom, že ja chcem niečo priniesť, teraz vytváram svoje projekty, donášam hudbu, robím novú hudbu na Slovensku, dávam ľuďom proste prácu, snažím sa ľudí volať do svojho tímu, urobiť tím a toto. Jediné, čo počúvam, Tak si chod do Čech, keď sa ti tam darí. Toto počúvam. Miesto toho, aby tí ľudia povedali, OK, super, tak donies tá ďal niečo, a ako to funguje. Ja som si čítal takú výbornú knižku Georgea Clooneyho a Matta Damona. Oni si vytvorili takú partiu ľudí. Oni si môžu závidieť, tí chlapi, hej. Samozrejme, to sú topky svetové. Si môžu medzi sebou závidieť a nadávať jeden na to. Oni to nerobia. Oni využívajú to, že ten má kontakty, ten pracuje v takom biznise, ten pracuje v takom biznise, ten býva tam točia toto. A oni si urobili takú partiu ľudí, Ben Affleck, Matt Damon, Leonardo DiCaprio, Quentin Tarantino, proste, a takto sú George Clooney, taká partička ľudí, ktorí si píšu scenáre, oni neviem, ako si hovoria presne, neviem ten názov, a je to partička ľudí, ktorí sa doplňajú, idú a pozrie a točia a takto, a tam si zavolajú takých hercov a fungujú. Keby to takto fungovalo, tak je to absolútne perfektné. Lenže to je presne, tak si choď robiť do Čech. A nemáš pocit, že to je trochu československá natura? Protože i u nás sú tady jistí vyvolení někteří, tak je tady závist, tak je tady nenávist. Samozřejmě možná ne v takovým měřítku, protože i to Slovensko je o něco menší, ale že je to taková naše společná trochu natura, že když se někomu daří, tak mu nebudu přát, ale budu mu přát, aby mu umřelo všechno kolem, že jo? To já si myslím skoro, že to je možno sa pletiem, ale myslím si, že mám výborného svokra, ktorý hovorí, že to je tých 40 rokov komunizmu, čo je vybudované v nás. Že tie generácie, kým odídu celé, vlastne tak to bude ešte trvať, lebo sú deti tých detí, ktoré ešte ani nevedia, ako prídu k tým majetkom, ktoré tam tí bývali ešte báci si nejak, ako pardon, že to hovorím, ale to tak je. Proste to vidíme všetci, on sa nehovorí. Ja si myslím, že toto je, že to je tých 40 rokov. Neviem, prečo to v nás zanechalo nejaký taký hyenizmus, ale je to tak zbytočná vec. OK,
Je to v poriadku. Pokiaľ si závidíme a je to motor, je to v pohode. Ale pokiaľ, to je tak, že kvôli tomu, že tebe sa darí tam, tak choď tam a toto, a že nemôžeme, to je také divné celé. Neviem, ale budem počúvať zase na svoju adresu, že som prechytralý, no tak... Tak to je pohodě. No ale abychom jako nebyli jenom pesimisti, tak tebe čekají, to už jsi řekl, nové projekty. Na čem chceš pracovat, na čem budeš pracovat teď? Teraz chystáme velkou rozprávku Janko a Marienka. To je podle tebe, Janko? Ne, to je podle bratov Grimovcov. Ale my se tak rozhodli, čo jsem si já urobil taký tým ľudí okolo seba, že vyťahneme rozprávku pre deti. Ale nebudeme to robiť klasicky, budeme to robiť fakt hororovo. Alebo tí Grimovci to napísali čiste ako horor. Alebo strašidelnú rozprávku, ale horor skôr. Bude to ešte pro deti vôbec? No, mám tam dramaturgyni Kristinku Tormovú Farkašovú, čo je úplne vynikajúci človíček, aj šikovný, aj scenáristka, aj dramaturgyňa, ktorá si myslím, že ma bude tak strážiť, lebo má 4 deti, tak si povie, toto je moc. Toto je... Takže ma bude strážiť, lebo to budem režírovať aj produkovať. A chystáme sa 5. prosince na premiéru. Tu bude muzikálová veľká výpravná rozprávka hlavnej úlohe s Ľubom Kostelným. A Soňou Norisovou. A Soňou Norisovou. Ktorú tady diváci naši dobře znají. Soničkou Norisovou. A chystám na 22 chystám premiéru činohry Tótovci. Ištván Kegeni. Maďarskej hry, ktorá je podľa mňa absolútne v súčasnej dobe taká presná bodka toho, jak to vyzerá. To chystám a chystám ďalší videoklip so Soňou Norisovou. Už mám 2 videoklipy vonku a teraz chystáme ďalší, teraz budeme natáčať pesničku Gina Tonic. Už máme natočenú, ale budeme točiť klip, takže ja sa tak začínam venovať svoje veci a s Matúšom Kvietikom, ktorého som oslovil, to je vlastne vnuk pána Kvietika, ktorého som oslovil, lebo som čítal jeho nejaké texty a jeho prózy a aj básničky, tak som ho oslovil, že či by sme nenapísali seriál. A on do toho išiel, tak už píšeme 8-dielný seriál, kde píšeme konkrétne už na vybraných hercov. Taký príbeh veľmi chlapíka, ktorý žije na dedine slovenskej. Je to veľmi inteligentný, sčítaný doktor, ktorý pracuje v Bratislave. A stane sa mu taká vec, že príde domov a nájde mŕtvého syna vo vani. A o tom, a je tedy ten seriál vlastne, sa to tak rozvíja a píše to fantasticky ten Matúš. Úplne som z neho nadšený, úplne fantasticky a presne na tie osoby, ktoré sme si vytipovali. Takže ja sa tak ako začínam už tak venovať tým veciam okolo, ako hovorí, že na tú druhú stranu chcem prejsť, pretože v tom herectve stále musím dokazovať. Každým projektom musím dokazovať. Každou hereckou príležitosťou musím ukázať, že na to mám. Alebo že nemám. Alebo že som sa nehodil. A už ma to nebaví. Chcem byť už ja pánom svojho času. Janko, byla nejaká role, ktorú si třeba odmítl vyloženie? Filmová, televizní, že si řekl, tohle dělat nebudu? Nie, nebola. Nie. Lebo ja to berem ako... Samozrejme, boli akože veci, že som si napríklad pri tej ordinácii hovoril, že toto je moc. Ale ako je to práca, ktorú dostane a je to posvetná práca. Čiže do toho musím ísť. Nie, nemusím, ale idem. Idem a zase akože nie som na tom tak, že by som si mohol vyberať. Nie som v tom postavení. A navíc je to skúsenosť. Áno, je obrovská. No. Mám šťastie na výborné projekty, na filmy, ktoré sme stretli, napríklad Amnestie, vynikajúci film, podľa mňa topka, Slovensko-Česká, tak aby som niekoho tam neurazil opäť. Potom Malá ríša s zahraničnými hercami, to bol fakt zážitok, že ja som točil s americkými hercami a s chorvatskými a hovorím si v angličtine, že má napravo veľká rola, monológy a oni boli úžasné, tie herci, oni na placi pomáhali, alebo sme proste... Úžasné natáčanie, Little Kingdom film a ešte mám za sebou pár filmov, ktoré ma bavili. Teraz ma čaká výborná vec, na ktorú sa teším, o ktorej nemôžem hovoriť, ale je to pre HBO. Mm-hmm. A zase záporák, nebo? Práve že nie. Ne, konečne. Nie. Absolutne kladná, fantastická, úžasná, vysmiatá rola. No tak to... A som zvedavý, či to bude fungovať s môjim ksichtom. No tak ako paradoxy niekedy zafungujú. Mm-hmm. Tak to ti přejeme, ať se to podaří
Ať se vlastně vůbec podaří všechno, co si přeješ a co jsi naplánoval. Přejeme hlavně zdraví a já moc děkuju, že jsi přišel, že jsi byl upřímný. Toho si ceníme nejvíc a budu se zase těšit někdy. Já děkuji za pozvání, nech se všetkým darí a nech už to skončí celé toto, ten covid. Říká náš dnešní host Jan Jackuliak.